16. januára sa v pracovni primátora uskutočnilo novoročné stretnutie s predstaviteľmi holíckych škôl a školských zariadení. Vedenie mesta tak pokračovalo v doterajších tradícii podujatí, v rámci ktorých sa každoročne stretáva so zástupcami rôznych organizácií aj pri ich oceňovaní či v rámci slávnostných udalostí. Aj na tohtoročnom stretnutí primátor privítal riaditeľov základných a stredných škôl, materskej školy i centra voľného času. V príhovore im poďakoval za doterajšie aktivity, snahu o neustále skvalitňovanie výchovno-vzdelávacieho procesu, za dosiahnuté výsledky a úspechy, ktorými aj prostredníctvom svojich žiakov reprezentujú školu i naše mesto. Takže vám želám, aby v tom novém roku, samozrejme školskému 18-19, ale novém 19 a hlavne potom začínajúcom školskom 19-20 ste mali hodne žákov, aby tí žiaci a študenti si donesli z domu také návyky, že by bola zachovaná nejaká tá kultúra a štábna úroveň. No hlavne, aby ste vy, vaše rodiny, ale aj vaši najbližší byli zdraví. No aby ste tí školy vaše vedli zase tú pevnú, spravodlivú ruku. Takže úspešný rok 2019, no nech sa pri tých podujatiach, či už spoločenských kultúrnych, vždy v dobrej nálade stretneme. V novoročnom prípitku primátor zaželal predstaviteľom škôl veľa zdravia a úspechov i pozitívnej energie v ich neľahkej práci a v náročnom učiteľskom poslaní.